Mám pekný večer. Opäť sme späť. Máme štvrtok. Čas na technický webinár. Minulý týždeň, žiaľ Bohu, sa nemohol uskutočniť tento webinár, nakoľko som bol práve ešte na ceste do Vietnamu. Dnes som prišiel domov. Po viac ako 24 hodinovej cesty a krmácania a bez mobilného telefónu, nakoľko sa mi niečo stalo s mobilným telefónom a nevedel som si ho nabiť, tak som nevedel, či vlastne niekto príde pre mňa na letisko alebo nie. No ale chvála Bohu, som doma. Takže vítam vás všetkých na dnešnom technickom webináre, kde by sme pohovorili o posledných udalostiach. Pomývam samozrejme niečo aj o našej návšteve vo Vietname. Tento prvý slajd som našiel, je to prvý slajd technického webinára, ktorý som už niekoľkokrát robil, že budúcnosť začínajúť sa sej čas, že the future starts now, že budúcnosť začína teraz. Je to typické pre toto obdobie v Skyway, aj v Skyway Capital, aj v ostatných spoločnostiach Skyway, lebo naozaj tá budúcnosť začína teraz a mierim na tú oblasť adresných projektov. A predtým, ako sa pustíme do tej debaty, by som vás poprosil, dajte mi takú spätnú väzbu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku, aby som náhodou nehovoril len tak sám pre seba. Čiže vyzerá to tak, že áno. Dobre. Vieme toľko, že podľa informácií začnem tým Vietnamom, lebo to je teraz pre nás, ako pre vedenie Skyway Capital najčerstvejšie, že pán Junický navštívi Vietnam, že 4. mája má rokovanie s predsedom vlády Vietnamskej socialistickej republiky. Čiže veľa bude závisieť od tohto rokovania, ako budú vo Vietname projekty. A nielen vo Vietname, myslím si, že Vietnam môže byť takou vstupnou bránou pre tú Južnú Áziu, nakoľko viem, že tam v poslednom čase prebehlo viacero rokovaní. A Vietnam je taká strategická krajina, lebo sú tam teraz veľké možnosti pre zahraničné spoločnosti. My sme práve, čiže budeme o tomto hovoriť určite s pánom Junickým, nakoľko on potom letí a pripojí sa k nám v Dubaji. My už v sobotu odlietáme do Dubaja. Máme tam samozrejme program ako vedenie spoločnosti Skyway Capital. Čiže budeme tam o 4 dní skôr, ako prídete niektorí z vás a pripojíte sa k nám. Viete, že budeme mať ubytovanie na tej Palme, že nás tam presunuli, nakoľko teraz začína v arabskom svete Ramadán, čiže podarilo sa vybaviť luxusnejšom hoteli tie isté podmienky, ako by sme mali tam v tom pôvodnom. Čiže budeme priamo v centre, priamo na tej Palme, ktorý bol umelo vybudovaný v Dubaji. Samozrejme, tie podrobnosti z rokovania s pánom Junickým a s pani Nadeždou prinesieme potom, lebo potom 25. mája budeme mať buď také VIP stretnutie, alebo takú menšiu konferenciu, kde práve takou hlavnou tematikou budú okrem iného samozrejme aj tie rozhovory s pánom Junickým v Dubaji o blockchaine, o účasti Skyway Capital v tomto systéme, o tom, ako ďalej s projektami. Pevne verím, že nás bude informovať o svojom jednaní s ministerským predsedom vo Vietname a tak ďalej. Čiže bude o čom jednať. No, to, čo sme my teraz s pánom Vladimírom Maslovom rokovali o prvom pilotnom projekte, bol by to projekt
veľmi zvláštny. Ono by viedol cez dva kopce. Si predstavte nejakú hlavnú cestu 200 km od Hanoja, kde by bola prvá stanica, potom našou technológiou by sa išlo cez kopec k jazeru, nad jazerom naša trasa na druhý breh a odtiaľ trasa hore k tej pagóde Lei Am Pagoda. Mimochodom, táto pagóda je veľmi posvetné miesto, ona bola postavená 1460 roku pred Kristom. Predstavte si tú históriu, 1460 pred Kristom. Čiže je to veľmi posvetné miesto. No a v tom meste, ktorom sme boli, ja vám teraz nepoviem meno, funguje lanovka, veľmi krásna lanovka, vysvietená, veľmi vysoko postavená nad mestom. No a bolo rozhodnutie už postaviť takúto lanovku aj k tej pagóde, nakoľko ľudia tam chodia peši. Z tej hlavnej cesty tá celková dĺžka je nejakých do 4 kilometrov. Ľudia prišli k tomu jazeru peši, potom sa preplavili takými loďami na druhý breh a odtiaľ peši potom išli k tej pagóde. My sme mali možnosť absolvovať túto trasu, že sme sa autami vyviezli k tomu jazeru, potom nás tou loďou previezli na druhý breh, potom nejaký kilometr nás hore do kopca odviezli takými malými motorkami. No a potom sme šlapali hore k tej pagóde, by som povedal, takých 300-400 metrov. Predstavte si taký lesný, kamenný chodník strmo hore do kopca. Keď sme tam prišli, samozrejme, všetko na nás bolo mokré. Vladimírovi dokonca kúpil aj novú košelu, nakoľko do večera tam nemal ešte batožinu. Takže videli sme to na vlastnej oči, bol by to veľmi zaujímavý projekt a dosáhla by sa jedna vec, že stratil by sa záujem o lanovky. Lebo viete, v tom meste by bola lanovka, bola by naša technológia a ľudia by to zrovnávali. No a potom sme, lebo do tohto mesta sme išli hneď, ak sme prišli do Vietnamu vo štvrtok, preto som nemohol ani robiť technický webinár, lebo sme išli autami, kým sme tam prišli. Bolo prvé rokovanie, potom sme hneď išli na toto miesto sa pozrieť a už bola tma, keď sme sa vrátili na hotel, potom samozrejme nejaká večera a tak ďalej. Táto spoločnosť, s ktorou sme rokovali a ktorá vlastne dostala za úlohu urobiť výskum výstavby lanovkovej dráhy k tejto pagode a od našich ľudí sa dozvedeli o našom dopravnom systéme. Poslali sme im nejaké informácie, tak oni zvolali rokovanie o tomto projekte s vedením toho kraja. A sme mali potom piatok spoločné rokovanie, kde boli zástupcovia dopravného oddelenia, turistiky a tak ďalej. Mal som tam ja prezentáciu, mal tam Vladimír prezentáciu. Ešte v noci sme urobili z tých informácií, ktoré sme mali, porovnanie nákladov našej technológie s lanovkou, samozrejme prevádzkové náklady približne a tak ďalej, tak sme im to odprezentovali. No a vedenie toho kraja, ktoré môže rozhodovať o týchto veciach, sa postavilo na našu stranu, proste odsúhlasilo vybudovanie tej trasy našou technológiou. Spoločnosť Thuha Company, ako som hovoril, ona dostala poverenie od vedenia toho kraja, toho regiónu, aby vybudovala tam ten dopravný systém. Je ochotná, tak ako boli požiadavky pána Junického,
30% vyfinancovať alebo mať pripravené 30% celkového rozpočtu. Blokovali sme celý deň, okolo 5. večer, v piatok sme skončili rokovanie s touto spoločnosťou, potom sme sa vracali ešte do Hanoja, v sobotu sme mali ďalšie stretnutia a poslali sme pánovi Junickému a pánovi Kirilovi Badulinovi a samozrejme pani Nadežde oficiálny dokument, oficiálny zápis z rokovania, takže o tom to tiež budeme samozrejme rokovať v tom Dubaji. Pevne verím, že do tých... Viete, nastáva, v spoločnosti nastáva situácia v holdingu, že tie projekty pribúdajú. Budem o niektorých ešte hovoriť. A naozaj z tých projektov je potrebné vybrať tie najperspektívnejšie, kde je zabezpečené financovanie, kde je vysoká alebo nízka, veľmi rýchla návratnosť, kde je tá kapacita využiteľnosti našej technológie zabezpečená a tak ďalej. Čiže to, že máme podpísanú dohodu so spoločnosťou Daiviet Investment vo Vietname, to, že sme navštívili ministerstvo dopravy, to, že sme rokovali s viacerými orgánmi, to, že sme boli na univerzite, to, že naozaj všetko je pripravené vo Vietname k tomu, aby prvý pilotný projekt mohol odštartovať. A bude to ešte teraz oficiálne, verejne podporené návštevou pána Junického u predsedu vlády Vietnamu, tak ja si myslím, že to, čo sme doteraz robili vo Vietname, že nájde tú úrodnú pôdu a ten prvý projekt sa začne robiť. Samozrejme, už dostávam veľa otázok, a kedy začne výstavba. Viete, nemyslím si osobne, že výstavba nejakého projektu začne skôr ako v priebehu jedného roka. Jeden a pôl roka. Tá predprojektová príprava zaberie veľmi veľa času, kým sa zjednotia samozrejme názory, kým sa pripraví predprojektová dokumentácia, kým naozaj tie záruky budú zabezpečené, ktoré sa dohodnú, kým sa pripraví technická dokumentácia, kým sa pripraví dokument o prevediteľnosti toho projektu, kým sa pozbierajú všetky dokumenty, povolenia od príslušných orgánov a tak ďalej. Čiže to je proces, ktorý zaberie viacej času, obrazne povedané, ako samotná výstavba. Už keď toto bude zabezpečené, keď všetky dokumenty budú nazhromaždené, všetky povolenia a tak ďalej, keď bude pripravený ten certifikačný proces, potom sa začne výstavba. Čiže zbytočne teraz sa dohadovať, že kedy začneme výstavbu prvého projektu. Osobne si myslím, že tento rok je taký rok prípravných fáz a budúci rok začne boom. Samozrejme, všetko bude závisieť od kapacít, od možností, kapacitných možností jednak závodu v Minsku. Vieme, že niekedy v auguste sa má otvárať druhá hala. Nájdení fundovaných partnerov, lebo tie podporné prvky, kolejnice a všetky tie práce budú robené domácimi firmami už tam, kde ten projekt sa začne stavať. Čiže nájsť tam partnera, vybudovať v tejto krajine nejaké také technologické centrum, ktoré sa bude starať samozrejme aj o údržbu, o prevádzku a tak ďalej. A toto všetko zaberie dosť veľa času. Čiže nevieme mi teraz presne povedať, že v januári 2020 sa začne v regióne Quang Minh budovať. Ale všetko smeruje k tomu,
Pokiaľ sa s týmto budete súhlasiť, lebo posledné slovo má za každým samozrejme pán Minický. Ale už keď sa začne prvý projekt, keď sa zlegalizuje doprava, keď sa zlegalizuje táto naša technológia a prinesie to, čo očakávajú tí investori a bude záujem u ľudí, my sme sa pýtali, koľko ľudí asi chodí na to posvetné miesto, takže okolo 400 tisíc ročne. Ale to sú rôzne obdobia, že 2 týždne, mesiace tam chodí veľa ľudí, potom 2 mesiace, 2 týždne chodí menej a tak ďalej. Čiže jedna z výhod našej technológie je to, že my môžeme prispôsobiť. Viete, na lanovke sú upnuté kabíny napevno a tie kabíny sa točia dokola, či sa tam preváža jeden človek alebo 100. Úplne jedno. Všetky kabíny musia ísť dokola. Naša výhoda nášho dopravného systému je práve v tom, že v tej špičke môžeme zapojiť viacej kabín, ale musí byť nejaká možnosť odstavenia tých záložných kabín, ktoré sa využijú práve v tej špičke a nebudú sa využívať, keď je menší záujem. My sme tak odhadovali, že pokiaľ urobíme tú trasu našou technológiou, tak sa zvýši počet, ako sa zvýši návštevnosť na 1 až 1,5 milióna ľudí z tých 400 tisíc doterajších. Čiže preto je potrebné uvažovať z našej strany aj s takým technickým centrom alebo s takým depom, by som povedal, kde by sa robila aj údržba, kde by sa mohli ostaviť v tých časoch, keď je menší počet záujemcov, aby sa tie zbytočné kabinky tam mohli odstaviť. No a zase v tej špičke. A tiež nie je to také ľahké zostrojiť a prekalkulovať takýto projekt, ale pevne verím, že keď začne už ten prvý pilotný, že vo Vietname to bude veľký boom lebo vo Vietname tie oblasti, tie pagódy, tie posvetné miesta sú stavané stále v kopcoch, v horách. A to teraz jediná možnosť dostať sa k ním, ak nie peši, tak bolo lanovkou. Začal sa veľký boom budovania lanoviek, ale keď my dokážeme výstavbu prvého tohto pilotného projektu, naša technológia efektívnejšia, ekologickejšia, s rýchlejšou návratnosťou investícií, a je to také atraktívnejšie, a tak budeme môcť v budúcnosti preberať veľa, veľa projektov, ktoré momentálne sa rozpracúvávajú, alebo sa myslí, že by sa v budúcnosti vybudovali na novky. My sme sa rozprávali predstaviteľmi toho regiónu a hovorili, že oni do 5 rokov budú musieť riešiť aj mestský dopravný systém, lebo to je mesto, kde je veľmi veľký turistický ruch. Je to priamo pri mori, sú tam krásne pláže. Je tam jeden zo 7 divov sveta. Je tam 3500 takých výstupov, takých ostrovčekov zarastenými stromami z mora. Vyše 3500 takýchto ostrovov. A práve tí predstavitelia toho regiónu hovorili, že v krátkej budúcnosti, keby sa tento projekt uplatnil, že by sa mohli uvažovať, že niektoré tieto ostrovčeky by sa pospájali s našou technológiou. Takže tá perspektíva je tam vysoká. My teraz ešte pripravujeme spolupráci s tou spoločnosťou Thua dopis tomuto. To je také ľudové vedenie tej oblasti. A potom to, keď odsúhlasí projekt pán Junický, tak si myslím, že nebráni nič v tom, aby sme ten prvý projekt v tej Loy An pagóde v provincii Quang Ninh mohli urobiť. Je to asi, ako som hovoril, 200 km od Hanoja. Takže toto ako v krátkosti zhrnutie z terajšej cesty s pánom Vladimírom Maslovom.
vo Vietname. Samozrejme, popri tom sa jednalo o viacerých veciach. Stretli sme sa s lídrami vo Vietname počas soboty, v nedelu tiež. No a v tých ďalších dňoch sme jednali, upresňovali sme ešte ďalšie veci, ďalšie kroky, ktoré je potrebné urobiť s touto spoločnosťou. No a pevne verím, že padnú tieto veci na úrodnú pôdu a už keď v krátkej budúcnosti opäť pôjdeme do Vietnamu, už priamo by sa jednalo o technických otázkach. Išli by to s nami možno niektorí technici z holdingu a už by sme konkrétne prejednávali už tú konkrétnu situáciu okolo projektu. Je toľko to k Vietnamu. V Dubaji, pokiaľ chodíte na svoje stránky, viete, že sa odsúhlasil 15-kilometrová trasa mestského dopravného systému našej spoločnosti, že viceprezidenta, predseda vlády Spojených arabských emirátov Muhammad ibn Rashid al-Maktouma odsúhlasil niekoľko projektov, ktoré sa týkajú Dubaja v krátkej budúcnosti a medzi týmito niektorými projektami, ktoré navrhovalo ministerstvo dopravy krajiny RTA, je aj projekt našej spoločnosti Skyway vybudovať 15-kilometrovú mestskú trasu s našou technológiou s 21 stanicami. Tá trasa bude medzi mrakodrapmi v Dubaji. Obdobne, ako sa robí, ako sa predstavuje technológia v tom propagačnom videu, čiže to propagačné video už bude za chvíľu aj skutočnosťou. Je to projekt Sky Ponds. Vieme, že technológia Skyway v Dubaji bola predstavená, alebo v Spojených arabských emirátoch bola predstavená ako Sky Ponds. Čiže uvidíme ju opäť. Neviem, ktorý projekt sa začne skôr. Určite pán Junický bude osobne dozerať na to, aby všetko bolo v poriadku v tom Dubaji, lebo viete, čo sa postaví v Dubaji, to potom sa stavia viac menej aj po celom svete. A my sme hrdí na to, že práve medzi prvými projektami z tých spoločností, ktoré tam stavajú si svoje centra, lebo to nie je v tej šarže, to nie je len centrum spoločnosti Skávy. Tam je mnoho spoločností, ktoré sa vybrali z celého sveta, high technológia, inovatívne technológie a tak ďalej, zdravotnícke technológie a technológie iného druhu, ktoré majú možnosť sa presadiť v Spojených arabských emirátoch a potom postupne v ďalších arabských krajinách. A my sme radi a sme hrdí na to, že jedna z takýchto spoločností aj naša spoločnosť. Čiže tá budúcnosť z tohto ohľadu je zabezpečená. No a záleží len momentálne na nás, ako splníme tie sľuby cez pána Junického, ktoré boli dané našim partnerom, že sa ten projekt čas postaví. To samozrejme závisí od toho, aby bolo aj včas finančná časť zabezpečená. To závisí zase od nás, aby tých finančných zdrojov bolo dostatočné množstvo. No a samozrejme závisí to aj od technického a technologického prevedenia, aby to, čo sa slúbil, aby to aj fungovalo. Potom už tie projekty budú a určite sa vyjasní otázka našej účasti v týchto projektoch, lebo pokiaľ sa podarí to, a ja som o tom presvedčený, že áno, ocertifikovať technológiu. Vidím tu, že niektorí píšete, že vám to seká. Proste skúste ísť s iným prehľadávačom, aby som ako internet mal mať v poriadku.
A ako to vyzerá u iných? Dajte mi vedieť, prosím vás, či je dobrý zvuk. Obraz predpokladám, áno, zatiaľ systém nevypadol. Firefox je OK. Skúste Firefox. Všetko OK. No, ináč nahrávam, takže to nájdete. Potom si môžete ešte raz pozrieť aj z nahratého súboru. No, práve aj to, čo pripravujeme, to stretnutia, lebo tú takú minikonferenciu do 25., aby som bol istý, áno, 25. mája budeme o tom hovoriť, čo sme videli. Ja som už hovoril, že v sobotu my odchádzame do toho Dubaja. Čo sme tam videli, určite robíme veľa fotiek, videí, čiže pripravte sa na toho 25., že bude naozaj veľa, veľa informácií z Dubaja. Mimochodom tam končíme ten školiací cyklus s pánom Garatom. Tí účastníci, ktorí tam budú, nahlásených 96 ľudí, dostanú certifikáty, diplomy a tak ďalej. Čiže preto hovorím, že tento rok, to sú, tento rok je rokom takým otvorenia dverí do budúcnosti. Absolutne nie je dôvod strácať nejakú dôveru, alebo proste rozmýšľať, že už to nie je tak, ako to bolo na začiatku. Ťažké je presadiť sa v dnešnej dobe, ale keď sa to raz podarí na takom mieste, ako je Dubaj, tak potom ja si myslím, že máme otvorené dvere hoci ktorej krajine. Už teraz tých projektov naozaj môžem zodpovedne povedať, že je desiatky projektov. A som dneska tiež komunikoval s partnermi z Argentíny. Tam je pripravený tiež pilotný projekt, potom celý rad projektov v krajinách Južnej Ameriky. Komunikujeme s Keňou, Nigéria, čiže tieto exotické krajiny alebo africké krajiny majú veľký záujem, nakoľko už vedia o našej technológii, už boli urobené prezentácie. Už teraz sa bojíme skôr o tom, že budeme kapacitne nebudeme stačiť pripravovať všetky projekty, nakoľko Pajunic sa zameriava na arabský svet. No a od našej šikovnosti bude závisieť, ako pripravíme tie projekty, ako budú finančne zabezpečené, akých partnerov nájdeme, ktorí budú naozaj schopní postaviť tú trasu, lebo to si bude v každej krajine niektorých z tých partnerov robiť sám. No, budeme vidieť, ako to v tej šarži vyzerá. V každom prípade, ja som si už prečítal všetko o Ramadáne, lebo začína Ramadán. Jedna veľká výhoda Ramadánu je, že cez deň ľudia nechodia von, že sú tam veľké zľavy tých nákupných centrách, samozrejme nemôžete na ulici jesť, piť, fajčiť, ale myslím si, že v hoteloch pre turistov to bude zabezpečené tak ako počas iného obdobia. Budeme mať aspoň skúsenosť. Takže, pokiaľ sa pýtate na to, áno, budeme hovoriť s pánom Junickým aj o systéme tokenov, o systéme blockchainu. Ja sa ešte vrátim potom k tomu v závere mojho dnešného vystúpenia. Spomínal som minule, keď bola technický webinár, že pripravujeme veľmi zaujímavý projekt v Belgicku. V Antwerpách je to projekt prístavný, v prístave. Je to projekt prepravy morských kontajnerov spolu aj s prepravou ľudí.
Vyzerá to tiež veľmi perspektívny projekt, kde financovanie je tiež zabezpečené, takže momentálne my sa ako rozpracovanosti zameriame najviac na tieto dva projekty. Samozrejme, že je záujem aj na Slovensku, nemôžem to poprieť. Budem mať stretnutia so zaujímavými ľuďmi, keď sa vrátime 13. mája z Dubaja. Je záujem vybudovať náš dopravný systém aj vo Vysokých Tatrách, v iných oblastiach, v zaujímavých oblastiach, ale o tom budeme hovoriť vtedy, keď to samozrejme bude aktuálne. Veľmi zaujímavý projekt vzniká na polostrove Ufa, kde celková dĺžka by mala byť 115 km, spájala by všetky oblasti tohto polostrova. 25 tisícová kapacita sa tam vyžaduje za hodinu, samozrejme prepravná kapacita 33 staníc. Čiže pripravuje sa projekt Indonézii, pripravuje sa projekt ďalších azijských krajinách. Čiže ja sa len toho bojím, že veľmi rýchlo budeme musieť, nie že bojím, ale predpokladám, že sa bude musieť postaviť minimálne ešte jeden závod na našu technológiu so špeciálnou výrobou unibusov, unibajkov a tak ďalej, lebo nebudeme môcť proste stále odsúvať tie ďalšie projekty, ktoré prichádzajú, a verte tomu, že hlásia sa veľmi zaujímaví ľudia, ktorí aj majú financie, majú aj rozhodovaciu právomoc, že by chceli našu technológiu uplatniť tam alebo už tam. Čiže o týchto projektoch potom budeme viacej hovoriť to 25. mája, keď sa vrátime z Dubaja. Budeme mať priamo informácie od pána Julického. Ja sa ešte vrátim k tej oslave, kde sme mali možnosť sa dostať tej knihe pána Julického. Ja mám tú zlatú edíciu, ktorú dostala aj ten dubajský princ. Samozrejme, nebola zadarmo, ale je krásna. Tie knihy potom budú prístupné, budete si môcť kúpiť, pokiaľ bude záujem, samozrejme. Ja som si doniesol túto som si kúpil, a potom ešte dve, jednu v ruštine, jednu v angličtine. Je to String Transport Systems on Earth and in Space, čiže studové transportné systémy na Zemi a vo vesmíre. Je to veľmi zaujímavá kniha, nakoľko je doplnená celým životopisom a všetkými tými vecami, ktoré sa udiali až od počiatku, keď pán Julický sa začal s touto technológiou zaoberať. A čo mňa teší osobitne, že je tam fotografia aj z Bratislavy v tejto knihe, kde bola pánovi Julickému odovzdaná tá mierová cena, čiže navždy je aj Bratislava zapísaná v spoločnosti Skyway. Čo sa týka tej súťaži, ktorá končila pred dvomi dňami, dostal som niekoľko mailov od ľudí, ktoré splnili a uspeli v tejto súťaži. Samozrejme, gratulujem. Či už sa kvalifikovali na zájazd do Ríma alebo do Španielska, dobrá práca. Mali sme teraz pár dní k dispozícii zvýhodnené balíky podielov, tie 70-ky. Ja som to už hovoril minule, že mala to byť akcia len RSV. My sme sa to dozvedeli, že toto sa prichystalo až na tej ceremónii. A vôbec sa neuvažovalo o tom, že to pôjde aj cez našu stránku. Potom
náš generální ředitel pan Evgenij Kudriašov. Na druhý den, keď jsme mali hned poradu po ukončení tej oslavy, mimochodom ta skončila o 5, takže mali jsme dost času do večera se velmi seriózně porozprávat. Mali jsme taký meeting, kde jsme poverili Evgenija, aby vybavil na druhý den v kancelárii pana Junického, aby tie balíky mohli ísť aj cez náš osobitný kabinet Skyway Capital, že sa podarilo, technici potom celú noc robili na technických a ITčkách, na technických možnostech, aby sa to dalo. A potom nasledujúci deň sa to objavilo. Ja viem, že boli nejaké technické problémy na začiatku, ale potom sa ešte podarilo o nejaké 4 dní tú akciu predĺžiť. Veľmi ťažko to bolo vyberať, ako v každom prípade holding to chcel spustiť dňom narodenia pána Junického. Akurát to padlo, že u nás bola Veľká noc, ale o týždeň zase mali pravoslavný Veľkú noc, takže by sa to potom minulo takým účinkom, alebo minulo by sa toho vlastne zmyslu spustenia tejto akcii na 70-ku pána Junického. Čiže ja som písal aj mail, že tešme sa tomu, že táto akcia mohla byť, že sme sa jej mohli zúčastniť aj cez tie technické problémy, ktoré v začiatku boli, ale zase sme mali o 4 dní potom dlhšiu možnosť zakúpenia týchto programov, tam buď chcem, alebo nie. Čiže tamto rozhodovanie mohlo byť veľmi, veľmi rýchle. Nezabudneme na to, že sa blíži ekofestival. A bude v druhej polovici augusta, ako vieme. Ja to hovorím aj kvôli tomu, že nie veľa ľudí bude mať možnosť vidieť tú výstavbu v Šarži. Lebo samozrejme záujem je veľký a teraz boli dané podmienky účasti a striktne sú dodržiavané alebo dodržané. Uvidíme, možno ešte niekedy v júli zorganizujeme, keď už tá výstavba bude v takej fáze, že sa tam naozaj bude oplatiť ísť. Zorganizujeme nejaký zájazd. Ale v každom prípade chcem podať jednu vec, že všetko čo sa buduje v Šarži, pán Junický buduje aj v Marinej Górke. To je také duplikácia, veľmi moderný pojem. To znamená, že tá technológia sa odskúša najprv v podmienkách Bieloruska, podmienkách aké sú v ekotechnoparku v Marinej Górke. A potom sa presúva do Šarže, tam už potom na ten certifikačný proces, ale už teraz sa tie podporné systémy, tie oblúky, ktoré ste mali možnosť už vidieť na niektorých fotografiách, sa budujú, už sa ukotvujú aj v ekotechnoparku v Marinej Górke. Čiže tí návštevníci, ktorí prídu v druhej polovici augusta na ekofestival, budú vidieť takisto tú trasu postavenú, ako bude v Šarži. Čiže duplikujú sa tieto veci, čo je, myslím si, veľmi rozumné, lebo nikto nikdy nevie, čo sa môže stať v budúcnosti. A zmyslom toho je, aby všetky tie trasy, ktoré budú v budúcnosti fungovať v tom servisnom centre v Šarži, aby boli aj v ekotechnoparku odkúšané, funkčné v Marinej Górke. Čiže ja sa veľmi teším do toho Dubaja, aj keď viem, že tam bude veľmi teplo. A spojené s tým Ramadánom, no ale určite bude to veľkolepé tam. Nebol som ešte v Dubaji ani ja osobne, takže teším sa na to, v sobotu odchádzame. Samozrejme budeme posielať informácie cez Facebook. Neviem, ako je tam prístupný Viber a tieto
komunikačné veci elektronické, ale určite nájdeme nejaký spôsob, aby sme vás aj počas tej našej návštevy vedeli informovať. No a potom samozrejme toho 25., ako som hovoril, bude taká komplexná informácia, hlavne o tom, čo bolo v tom Dubaji, ale pridáme samozrejme informácie aj o ostatných veciach, čo sa týka projektov, pilotných projektov, čo sa týka blockchainu a tak ďalej. Nebudem komentovať tú akciu Swigu. Oficiálne, ako som už hovoril, Swig nemôže používať Skyway Invest Group, napriek tomu to používajú. Ja len poviem tomu, že my pripravujeme prezentáciu pre pána Junického a pre pani Nadeždu a pripravujeme, už jeden oficiálny dopis odišiel, chceme upozorniť pána Junického na dôsledky konania dcérskej spoločnosti Swig. Hlavne chcem upozorniť na to, že je to proste súkromná akcia pána majiteľa tohto fondu. Nemá to nič spoločné so Skywayom. Myslím si, že organizujú veľkú bublinu, ktorého keď praskne, tak to bude mať veľmi negatívny dopad. Samozrejme aj pre ich vlastnú spoločnosť, pre ich vlastný fond, ale celkovo pre Skyway. Ako aj pre holding, aj negatívny vplyv na Skyway Capital. My si robíme poctivo našu robotu. My rokujeme s pánom Junickým, s pani Nadeždou. Prakticky na mesačnej báze sa stretávame. O našich krokoch sa vie, tie kroky sú prehľadné. Ja si myslím, že čas ukáže, kto bol aký dôsledný, kto bol aký poctivý, kto hovoril pravdu, kto hovoril polopravdu a kto celkovo klamal. Ja len toľko to k tomu, že chodili po mailoch rôzne výzvy v tých krajinách bývalého Sovietského zväzu v Litve, v Estonsku je mohutná akcia zo strany Swig, mohutná kampaň. Veľa ľudí im uverí, ja len jedno hovorím, že používajte stále sedliacký rozum a keď budete používať, tak tú bublinu, ktorú oni propagujú a s ktorou robia, viete veľmi hladko prekúknúť. Že týmto by som skončil. Ja neviem, aké možnosti budem mať budúci štvrtok na vysielanie. Určite v každom prípade, ak nebude nejaký program alebo proste nejaká akcia, tak v každom prípade bude technický webinár. Dám o tom vedieť v maili, pošlem tak ako dnes pred večerom som poslal oznámenie, že technický webinár bude. Ak by náhodou nebol, oznámím aj to prostredníctvom elektronickej pošty. Čiže pokiaľ máte nejaké otázky, môžete mi napísať do chatu. V hotelu je to vše, v hotelu, áno, áno, v hoteloch je to pre turistov normálne. Dokonca som počul, že už od minulého roku sa podáva cez deň alkohol v tých hoteloch, kde sú ubytovaní turisti. Takže ja si tiež myslím, že prosím vás, dá sa platiť mesačná splátka v Skyway aj z bežného účtu? Osobne si myslím, že áno, dá sa. Čo teda naše tokeny? Naše tokeny nemajú nič spoločné s tou akciou, naše tokeny. To sú tokeny, ktoré sa dali vymeniť za podiely. Že to je akcia holdingu. Práve to, čo som hovoril, že budeme o tom rokovať s pánom Junickým a s pani Nadeždou. Už na minulom technickom webinári som hovoril, že beta verzia sa skúša.
Neviem presne povedať, možno koncom maja sa spustí celý systém. Každý ten klient, ktorý si vymenil podiely za tokeny, dostane presnú informáciu do svojej mailovej schránky. Ja som to tiež urobil, takže ako náhle my budeme vedieť nejakú informáciu, kedy sa spúšťa systém, čo je potrebné s tými tokenmi robiť, kde sa to objaví, na ktorej burze, určite budeme predstavu informovať. Toto bude aj jednou z tém rozhovoru s pánom Junickým v Dubaji. Je už známy termín prechodu na ďalšiu etapu. Na 13/3 etapu sa bude prechádzať podľa mojej mienky každú chvíľu. Zatiaľ, keď sme sa rozprávali s pani Nadeždou, bolo to načrtnuté, že po ukončení mesiaca apríl, čiže ja si myslím, že v Dubaji už budeme vedieť, kedy bude prechod na poslednú podetapu 13. etapy. Ja osobne si myslím, že to bude veľmi, veľmi skoro. A potom na ďalšiu 14. etapu koncom mája, v júni, ale do začiatia ekofestivalu určite. Čo je lepšie, mať akcie alebo tokeny? No, na to len môžem odpovedať tiež, použite zdravý sedliacký rozum. Samozrejme, za každým je lepšie mať vajcia v dvoch košoch alebo v troch. Že? Nemať všetko v jednom koši, lebo z jednom koše sa môžu vysypať, môžu sa rozbiť. Ja som stále hovoril, keď sa na mňa obracali moji priatelia zo Skyway Capitalu, pokiaľ máte 200, 300 tisíc, 400 tisíc podielov a dostali ste možnosť vymeniť 100 tisíc podielov za tokeny, ja neviem, ako vo vašom mieste, aby som to neurobil. Ale pokiaľ máte väčšie množstvo podielov nad milión, 2 milióny, tak si to kľudne a tak je to dobré mať proste aj to, aj to. Ale že presne, aká výhoda z toho bude, no, ťažko predpokladať, aký vývoj bude. Samozrejme, tie tokeny na kryptobúrze budú mať vlastný život. Z tokenov nie sú dividendy. V prvom rade si je potrebné to uvedomiť. Z podielov a potom neskôr z akcií, keď sa pôjde na burzu, dividendy sú. S akciami na burze môžete voľne narábať. Môžete ich odpredať, pokiaľ sa zvýši hodnota. Môžete časť odpredať, časť nechať na dividendy. S tokenmi to bude trošku inakšie. A zase je predpoklad, že na tej kryptoburze tie tokeny trošku budú mať rýchlejší nárast na hodnote. A to sú len predpoklady. Čiže ťažko teraz jednoznačne hovoriť. Ja som hovoril, keď máte dostatok podielov, tak 100 tisíc podielov nie je až tak veľa. Že na tú výmenu, tak to urobte. Pokiaľ máte menej, tak to neurobte. Bude ako technopark na Slovensku? No, dúfajme, že bude. Kedy? Opäť. Pokiaľ bude dostatok projektov tu na okolí, v okolitých krajinách, tak pevne verím, že by technopark mohol byť na Slovensku. Ale pokiaľ, lebo ten technopark sa, prečo sa stavia technopark? Technopark sa stavia z toho dôvodu, že tam sa prevedie skúška, tam sa prevedie legalizácia technológie, potom certifikačný proces a tak ďalej. Pokiaľ sa to oplatí tu robiť a niekomu zainvestovať do technoparku s výhľadom do budúcna, že sa budú robiť projekty, tie investície navrátia, tak áno, môžem povedať, že bude. Ale pokiaľ sa nenájde taká finančná skupina, ktorá zainvestuje do ekotechnoparku, tak ťažko o tom hovoriť. Keď neslyším, seká se, no, pán Šašek. Sú ešte nejaké otázky, na ktoré by som mal odpovedať? U mňa oka. U mňa tiež. Dobre,
pokiaľ nie je viacero otázok, samozrejme, môžete sa na mňa obracať aj prostredníctvom mailu alebo SMS-ku, cez Viber, cez WhatsApp, pokiaľ by bolo niečo potrebné ujasniť, nie je problém. Posielajte mi vaše námety, s ktorými by sme sa mali zaoberať na týchto technických webinároch. Rád pripravím tak témy, aby boli pre vás zaujímavé. Samozrejme, za každým budú aj informácie o novostiach, o novinkách, ale môžeme pohovoriť aj o spoločnosti, môžeme pohovoriť o štruktúre spoločnosti, môžeme zase odpovedať otázku registrácie spoločnosti niektorých zo spoločností v offshore zóne a tak ďalej. Čiže aby to bolo pre vás zaujímavé, čiže čakám vaše podnety. Ďakujem, že ste sa dnes pripojili. Želám vám ešte krásny zbytok dnešného večera. Teším sa na vás toho 25., že sa osobne s vami stretnem. Samozrejme, celý tento webinár je nahrávaný, takže ho nájdete potom na YouTube, na príslušnom mieste, kde sú naše webináre, nájdete nahratý webinár aj na Vimeu, takže budete ho môcť ešte raz pozrieť, pokiaľ vás to bude zaujímať. Čiže prajem vám peknú noc, príjemný večer ešte dnes a na budúce dovidenia. Všetko dobré.